prepáčte. Ale čo? Máš za sebou ťažkú noc, mladá? Nie sme tu preto, aby sme sa bavili o hlúpostiach, ale o robote. Musíš nám vysvetliť nejaké veci. Aké? Čo to bol za tovar, čo sme pašovali? Môže sa ma spýtať ešte 100-krát. A vždy ti poviem to isté. Bolo to zlato. Prosím? Áno, zlato. Ale nie nejaké zlaté malé čačky. Ale zlaté tehly za 100 000 eur. Môžeš mi povedať, ty stará ježibaba, prečo vždy do všetkého pcháš nos? Boris, keby som vedela, čo to je za tovar, tak nikdy by som nedovolila, aby sme sa do toho namočili. Ale hýbaj. Takže radšej necháš zavrieť svoju vnučku do basy za podplácanie štátneho úradníka? To ukradnuté zlato môže celú rodinu dostať do basy. Ja som žiadne zlato neukradol. Ale kšeftuješ s ním. Ja? Jediný, kto na tom tovare zanechal stopy svojej DNA, sú tí tvoja podarení babráci. Každopádne, Boris, my sme svoju úlohu splnili, tak nám daj tú nahrávku. Ale ktorú konkrétne? Mám ich veľa. Dobre viete, ktorú. Ale hýbaj, tuším, si sa zobudila. Boris, tovar sme preniesli, tak splň, čo si slúbil. Slúbil som, že vám dám nahrávku, keď dokončíte svoju prácu. Ty si fakt myslíš, že toto bolo všetko? Povedal si, že bude jedna dodávka? Nie. Nepovedal som jedna dodávka. Povedal som jedna službička a tá sa skladá z viacero dodávok. Si podliak. Možno. Možno som. Ale keď pijem, dávam si pozor, aby ma ráno nebolela hlava. Buďte pripravené. Nový tovar príde čoskoro.